Je 8. január, pred začiatkom víkendu vás pozývame ešte k spravodajskému bloku. Rada výkonných riaditeľov Medzinárodného menového fondu rozhodla o úspešnom ukončení 5. posledného preskúmania výsledkov ekonomického programu Srbska. Oznámila to dnes Srbská národná banka. Rada MMF vyhodnotila, že priebeh celého trvania programu bol úspešný a rozhodnutie o úspešnom ukončení auditov sa prijalo bez konania formálneho zasadnutia rady, čo je dovolené v tom prípade, ak sa posúdi, že vzhľadom na dobrú implementáciu opatrení hospodárskej politiky a dobré makroekonomické výsledky, formálna diskusia nie je potrebná. Program podporovaný Inštrumentom pre koordináciu politiky bol schválený v Srbsku v júli 2018, a to na obdobie 30 mesiacov, má poradný charakter a nepočítal s využitím finančných zdrojov. Každá vakcína, ktorá je registrovaná a prišla do Srbska, je bezpečná a možno ju používať. Cieľom očkovania je dosiahnuť imunitu vyše 80% obyvateľstva, ale k tomu sa môžeme dopracovať len pomaly krok za krokom, vyhlásil člen krízového štábu Srdia Jankovič. Tohto roku musíme zaočkovať minimálne 20% občanov, ale vyvinie sa snaha, aby to bolo ešte viac, povedal Jankovič a vysvetlil, že medzi dvoma dávkami vakcíny musia uplynúť aspoň 2 alebo 3 týždne, aby na ne adekvátne reagoval imunitný systém organizmu. Potom odolnosť potrvá aj 2 roky. Za posledné 2 dni bolo v Starej Pazove registrovaných 23 nových prípadov nakazenia koronavírusom a aktuálne je v našej obci 532 pacientov s touto diagnózou. Dozvedá sa RTV Stará Pazova na základe údajov z Ústavu verejného zdravia Sriemská Mitrovica. Ako aj všade Srbsku, aj v Pazove bol počas pravoslávnych vianočných sviatkov zaznamenaný menší počet ľudí, ktorí prišli do COVID-ambulancií na prehliadku. V našej obci to bolo denne po 20 ľudí, z čoho okolo 15 podstúpilo aj testovanie. Od dnes riadne pracujú aj ďalšie 2 COVID-ambulancie v Krneševciach a Surduku. Vedenie Domu zdravia očakáva, že od budúceho týždňa by sa začalo s očkovaním najskôr v Dome pre seniorov Zlatná Nega v Bánovciach Dunaj a tiež aj pracovníci vo všetkých 3 COVID-ambulanciách budú zaočkovaní. Pre doplnenie informácií, v Srbsku bolo za posledný deň testovaných 11 068 ľudí a z nich 2218 malo pozitívne výsledky. Počas pravoslávnych vianočných sviatkov je zvykom páliť na ulici tzv. Badňaky, teda suché dubové konáre, a o polnoci sa počujú petardy, rôzna iná pyrotechnika a v niektorých prípadoch sa do vzduchu strieľa aj zo zbraní, čo je samozrejme veľmi nebezpečné a zakázané. Doplatil na to 34-ročný muž v Sriemskej Mitrovici, ktorého príslušníci ministerstva vnútra obvinili kvôli tomu, že zo zbrane do vzduchu strieľal na dvore pri kostole. Obvinený je z trestného činu nedovolenej výroby, držania, prepravy a obchodovania so zbraňami a výbušninami. Polícia našla na zemi vyhodenú plynovú pištoľ a v aute podozrivého, ktoré bolo zaparkované pred kostolom, sa našlo aj 94 nábojov. Rok 2021 je stále na začiatku a na vojvodinských Slovákov myslel vo svojom písomnom novoročnom príhovore aj Milan Jan Pilip, predseda Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí. Ten najskôr spomenul, aký ťažký bol rok 2020 a kvôli koronavírusu sa nemohli organizovať mnohé kultúrne podujatia, ktoré spájajú Slovákov z rôznych krajín. Pochválil však vynaliezavosť a akcieschopnosť mnohých spolkov a jednotlivcov, ktorí rôzne programy ponúkli modernou formou cez internet, či už išlo o výstavy, prezentácie kníh, online festivaly a podobne. Na záver poprosil všetky krajanské tvorivé komunity, aby naďalej prejavili záujem o obrodu a oživovanie krajanského života a všetkým Slovákom v zahraničí zaželal, aby sme sa navzájom dokázali v kritických chvíľach povzbudiť, podporiť sa a slovom či činom si vliať potrebnú nádej. Celý príhovor je zverejnený na stránke uss.sk. Adekvátna starostlivosť o domácich miláčikov a aj ich potomkov, to je jeden zo spôsobov, ako predísť zvyšovaniu počtu túlavých zvierat, ide najmä o psov a mačky, tvrdia zo Združenia na ochranu zvierat Stará Pazova Foxy. Toto združenie bolo oficiálne zaregistrované v júli minulého roka a odvtedy z ulice zobrali a zachránili 40 psíkov, čo považujú za veľký úspech. Momentálne sa starajú o 20 dospelých psov a 3 šteniatka. Okrem starostlivosti o tieto bezbranné tvory, ich cieľom je
aj vzdelávať obyvateľov na túto tému. Zasadzujú sa za humánne zabránenie rozmnožovania. Podľa zákona v Srbsku majiteľ psa, ktorý nie je určený na výstavy alebo nie je v registrovanej chovateľskej stanici, je povinný dať zviera sterilizovať alebo kastrovať, čím zvieraťu predĺži život priemerne o 2 roky a vyriešia sa aj problémy s nechcenými mláďatkami. Jedným z dôležitých krokov je aj čipovanie zvierat. Združenie na ochranu zvierat Foxy je aktívne aj na Facebooku a Instagrame a neraz sa stalo, že vďaka Foxy majitelia našli svojich stratených miláčikov. Ústav transfúzie krvi Vojvodina oznamuje všetkým dospelým a zdravým občanom, že kvôli zníženým zásobám krvi pozývajú dobrovoľných darcov všetkých krvných skupín, aby zareagovali na túto výzvu a aby prišli darovať krv. Prvá tohtoročná akcia dobrovoľného darovania krvi bude v našej obci zorganizovaná v nedeľu 10. januára a bude sa konať v Dome kultúry v Nových Bánovciach v čase od 9. do 13. hodiny. Trochu sa nám ochladí, v sobotu by malo byť oblačno, meteorológovia pripúšťajú aj krátkotrvajúci slabší dážď. Teploty od minus 2 do 3 stupňov a slabý vietor do obeda zo západu, po obede zo severovýchodu. V nedeľu oblačno po celý deň, dokonca sa k večeru po 20. hodine očakáva aj sneženie. Teplomer bude ukazovať minus 2 až 1 stupeň a vietor oproti sobote zosilnie, mierne zafúka zo severovýchodnej strany. Ešte pohľad do meninového kalendára. Vo Vojvodine dnes oslavuje Pravdomil, zajtra Pravoľub a Alexej a v nedeľu Dalimír. Sami páni, všetko najlepšie a všetkým vám príjemný víkend.